Skupina pôsobí v 6 hlavných odvetviach. V sekcii koží a módneho tovaru, tzv. Leather and Goods, vlastní značky ako Louis Vuitton, Dior, Fendi, Celine, LV alebo Kenzo a mnoho ďalších. V oblasti vín a destilátov vlastní spoločnosť značky ako Dom Perignon, Moet, Ruinart, Veuve Clicquot, Krug, ale aj alkoholy ako Hennessy, Ardbeg, Glenmorangie a iné. V segmente parfumov a kozmetiky vlastní značky ako Parfum de Dior, Guerlain alebo známu značku od spevačky Rihanny Fenty Beauty. V oblasti šperkov a hodiniek má Louis Vuitton, Moet, Hennessy vo svojom portfóliu značky ako Tiffany, Tag Heuer, Zenith, Bulgari, Hublot a mnoho iných. Mnohí ste určite ani nevedeli, ale veľmi významný sektor tohto konglomerátu je tzv. Selektívny retailing, kde spadajú obchodné domy ako Sephora, Bon Marché alebo sieť duty free shopov DFS. Okrem klasických značiek má holding pod správou aj sieť hotelov Cheval Blanc, jachtarskú spoločnosť Royal Van Land a sieť kaviarní Kova.